Ahojte, chcela by som vám zazdieľať príbeh môjho jedného klienta, ktorý ku mne chodí pravidelne na Access Bars. Ja sa ho vždy na úvod spýtam, ako sa má. A pri prvých sedeniach mi častokrát odpovedal veľmi pokojne, že sa má dobre, ale že potrebuje viacej pokoja v živote. A predsa sa na každom sedení spustili slzy. Po niekoľkých sedeniach sa niečo veľmi jemne zmenilo. Po mojej otázke, ako sa má, nasledovala dlhá, úprimná odpoveď. Nie preto, že by bol vytváraný tlak, ale preto, že každý človek má svoje vlastné tempo a svoj vlastný čas na otvorenie istých tém alebo na otvorenie sa druhému človeku. Niekedy sa nevyslovia veci hneď. Niekedy je potrebné najprv uvoľniť telo, nervovú sústavu a napätie z tela. Až potom príde otvorenosť voči rozhovoru a zmene.